Po dvoch prehratých zápasoch v rade mali martinskí hokejisti možnosť napraviť si reputáciu v domácom súboji s hokejistami z Považskej Bystrice. A naladiť sa na tú správnu vlnu sa im podarilo už v 5. minúte, kedy sa po asistenciách Brezniaka a Rusinu podarilo skórovať Urbánkovi. Martinskí hokejisti predviedli ofenzívny hokej a tým z Považskej Bystrice nepúšťali do vyložených šancí. V 22. minúte mali domáci hokejisti opäť dôvod na radosť, keď hostujúceho gólmana znovu prekonal Urbánek a upravil tak skóre na 2-0. Potom, čo Brezniak po asistencii Poliačeka v 32. minúte zvýšil vedenie martinského tímu na 3-0, bol tréner hostí z Považskej Bystrice nútený zobrať si oddychový čas. Martinskí hokejisti mali možnosť zvýšiť svoje vedenie ešte v závere druhej tretiny, keď im súper ponúkol presilovú hru o dvoch hráčov. Presilovku však nedokázali využiť. V 49. minúte opäť z hokejky Brezniaka po asistenciách Paulínyho s Témarom prehrávala Považská Bystrica 0-4, aby následne v 50. minúte, tentoraz po prihrávkach od Barta a Pacalaja, zaknihoval hetrik Urbánek. Hosťom sa podarilo hoci len kozmeticky upraviť výsledok v 52. minúte, kedy Bernát prvý raz v zápase postrela Augustína kapituloval. Martin si tak poradil s hokejistami z Považskej Bystrice 5-1 a na ľade sa predstavuje už dnes, kedy opäť doma hostí štvrtú Skalicu.